Policajti majú korupciu vyšetrovať, nie oznamovať, vyhlásil minister vnútra. Keby sme túto vetu len vytrhli z kontextu vystúpenia usmievavého Matúša, tak by to bolo dôvodom na okamžité odvolanie Šutaja. Keby sme túto vetu pochopili tak, že policajti nemajú oznamovať korupciu, tak by to bolo na odvolanie nielen Eštoka, ale celej vlády. Úsmievavý Matúš asi nebude garanciou spravodlivosti v duchu jeho obľúbenej frázy padni komu padni, ale určite sa s Eštókom ešte pobavíme. Chybou ale je, že usmievavý Matúš je ministrom vnútra a nie zabávačom, alebo aspoň ministrom kultúry. Nekultúrny minister kultúry by bolo menšie zlo ako minister vnútra, ktorý šikanuje svojich podriadených. Matúško by aspoň zviditeľnil rezort kultúry, kde sa fešná Martinka hrá na neviditeľnú. A darí sa jej to celkom dobre. O rozhodcoch sa hovorí, že dobrý rozhodca je ten, ktorého nie je na ihrisku vidieť. O ministroch by to asi platiť nemalo. Neviditeľný ani aroganciou a amatérizmom zviditeľnený minister by asi nemali byť prototypom ministra. Ale vo vláde našej banánovej republiky sa ani nedalo čakať, že v nej nejakí dobrí ministri budú. Viacerí z nich nemajú na to odbornosť, manažérske skúsenosti alebo osobnostné a morálne vlastnosti. Stačí, keď vedia čítať a počúvať. Počúvať šéfa. Matúško sa blisol aj ďalšou hláškou. Mám byť odvolaný za to, že po 2 rokoch nosenia bielej košele si mal obliecť uniformu, povedal o prevelení Hamrana Šutaj aj Eštok. Áno, minister, ktorý si potrebuje dokazovať svoju dôležitosť šikanovaním svojich podriadených, by nemal byť ministrom. Taký človek by nemohol byť ani vedúcim či manažérom v dobrej firme. Ale na ministrovanie vo Ficovláde to stačí. Možno práve šikana je v tomto prípade tou správnou kvalifikáciou. K tomu pekný široký úsmev, občas trocha priblblý, biela košeľa a máme ministra ako z katalógu. Katalógu Ficovlády. Úsmievavý Matúš má ale určite naviac. Keby sa neobával, že bude obvinený z plagiátorstva, nepochybne by nasadil aj ťažšie kalibre. Horda po zuby ozbrojených chlapíkov z NAKA, ktorá robí budíček vyrazením dverí v skorých ranných hodinách, aby odviedla inak neškodného človeka na výsluch, to by bolo niečo. Škoda len, že mu túto mediálne úspešnú formu predvolania na výsluch vyfúkol inak nie veľmi úspešný Zmatkovič a spoločnosť veriť, že usmievavý Matúš bude odvolaný, by bolo naivné, ale pokúsiť sa odvolať Eštóka aj so Šutajom je chválihodné. Jednou ranou 3 muchy. Naša neschopná opozícia by sa mala pokúšať znepríjemňovať život tejto vláde každý deň. Sledovať každý krok a využiť každý prešľap. Keď sa opozičníci nedokázali spojiť a postupovať spoločne pred voľbami, mali by sa zjednotiť aspoň teraz. Ficovláda poskytne dôvodov na odvolávanie nepochybne dosť. Povinnosťou opozície je využiť každú príležitosť na odvolanie neschopných alebo všetkého schopných ministrov. Ako sa hovorí, niekedy aj motika vystrelí a môže sa to podariť. Keď nie, tak sa aspoň títo smerohlasácky poslanci budú musieť dostaviť do práce. Tak ako každý pracujúci človek.